Takže povedali sme si výhody tej kyseliny a samozrejme, ako všetko, aj táto kyselina má svoje výhody, ale má svoje aj nevýhody. Určité nevýhody sme si už aj spomenuli. Medzi takú asi najväčšiu nevýhodu, ktorú by som spomenul, je to, že môže kontaminovať med v zmysle tom, že sa zistilo, že ten med vie naviazať tú kyselinu a môže tak začať chutiť kyslo. Doslova tú kyslosť ten med vlastne získa a už potom sa ten med môže znehodnotiť. Samozrejme nie je to žiadna otrava, ani možno, že ani nič by sa vám nestalo, neviem, pretože to nemám odskúšané, ale už sa samozrejme ten med znehodnotí. To znamená, že túto kyselinu je dobre používať po vytočení medu najlepšie. Prípadne ja si myslím, že ak sú zaviečkované tie zásoby medu, tak si myslím, že tam by sa to akože nemalo nejak kontaminovať. Aj keď že vraj táto kyselina pôsobí aj podviečka, ale to už je také diskutabilné. Ale možno, že to môže byť pravda, lebo to sme si ešte nepovedali, že to je tiež jedna z tých výhod, že keď táto kyselina pôsobí pod viečko a zabíja vlastne klieštika aj pod tým viečkom. Akože niečo na tom určite bude, pretože pri pozorovaní tých klieštikov a počítaní tých klieštikov na podložke som si naozaj všimol, že sa objavujú klieštíci asi ešte také mláďatá, alebo také ešte málo vyvinutí, pretože väčšinou, keď ošetríte včely, tak vám popadajú takí tmaví klieštíkovia, takí hnedí až do čierna. A naozaj pri ošetrení tejto kyseliny si všímam aj takých úplne svetlých, bledých klieštikov, malých. Takže niečo na tom asi bude, že pôsobí aj pod to viečko. Ale samozrejme je rozdiel pôsobenie pod viečko na klieštika a je zase rozdiel, či tá kyselina sa aj pod tým viečkom vie naviazať na ten med. To akože by bolo celkom dobre si asi odskúšať. Ale každopádne, keď chcete mať 100% istotu, je dobré túto kyselinu používať až po vytočení. Ak napríklad chcete vytáčať neskôr, tak potom zvážiť, je možno aj dobre zvážiť iný druh liečiva. Ak by ste chceli akože ešte pred tým vytáčaním včielkam pomôcť. Ale ja si myslím, že aj dá sa vytočiť med aj skôr. Samozrejme záleží to od lokality, niekto si to môže dovoliť, niekto nie. Ja si to u nás dovoliť môžem, pretože viem, že posledná znáška u nás je lipa, to znamená, že lipa odkvitne, med dozreje a ja už ho môžem vytočiť a je to fakt, že čas, kedy tak akurát môžem začať s liečením. Ale samozrejme to už si musíte zvážiť vy, aké máte vlastne tie znáškové pomery. Takže to je taká asi najväčšia nevýhoda aj tej kyseliny. No a tú druhú nevýhodu by sme mohli povedať, ako sme si povedali, že môže poškodiť včely, matku, ale nemusí sa to prejaviť. Je dobré a vhodné a odporúča sa túto kyselinu aplikovať v 10 až 14 dňovom intervale, čo sa javí ako taký najideálnejší interval, kedy už sa vlastne tá kyselina odpári z úľa a akože myslím úplne sa odpári z úľa, lebo väčšina tej kyseliny sa už v tých prvých dňoch odparí a včely ju vyvetrajú, ale nejaká tá zvyšková ešte kyselina tam ostáva.
No a to už v podstate aj človek vidí na tých podložkách, že už ten 10. deň už málo čo padajú klieštici, takže vtedy je dobré potom túto metódu opakovať v závislosti od toho, koľko klieštikov vám spadne. Keď vám spadne do 50 klieštikov, samozrejme znova to závisí od toho, v akom mesiaci sa nachádzate, pretože 50 klieštikov, keby vám spadne na jar, tak už je to veľký problém, ale keď vám 50 klieštikov spadne v auguste, tak je to dobré, je to nízke napadnutie, takže takisto je podstatné, v akom období sa nachádzate. Každopádne, dajme tomu, že liečíme v auguste, už máme august. Ak vám spadne 50 klieštikov, môžete ešte raz zopakovať a úplne to bude postačovať, ale ak vám spadne na prvý pokus 500 klieštikov, tak samozrejme už to treba opakovať viackrát. Proste ide nám o to zdecimovať toho klieštika čo najviac sa dá, aby čo najmenej klieštikmi išli včely do zimy. Dôležité je pri tomto postupe dodržať to, že včely budú mať otvorený letáč. Nehovorím, že musí byť otvorený naplno, ale nejaký priestor by tam mať malý, pretože potrebujú mať tie dvierka, kde si vyvetrajú tú kyselinu. Nechceme dopustiť to, aby tá kyselina, tie výpary kyseliny stáli v tom úle, to by nebola priaznivá situácia pre včely, takže to je tiež podstatná záležitosť. Tiež je dôležité povedať, že tie výpary kyseliny sú ťažšie ako vzduch. To znamená, že tú handričku by sme mali položiť nad plodisko. Niektorí včelári používajú aj metodiku, že to dávajú pod plodisko, do podmetu, čo však nehovorím, že nefunguje, určite to tiež funguje, tiež tam cirkuluje ten vzduch, ale keď vieme, že tie výpary sú ťažšie, tak potom aj ťažšie sa tá kyselina dostane hore, čo dáva logiku. Preto ja túto kyselinu dávam stále nad plodisko a dávam ju nad prvý medník. Ja tento prvý nadstavok nad plodiskom volám krmník, takže ja to dávam nad krmník z dôvodu toho, aby tam bola určitá medzera, aby nebola tá kyselina priamo nad plodom, tým pádom aj nad tou matkou, aby sme zamedzili to alebo znížili to riziko nejakého poškodenia tej matky. Tiež je podstatné mieriť na plod, to znamená, že keď vieme, že ešte v tom auguste máme tam nejaké kolečko plodu alebo nejakú guľku plodu, tak samozrejme nedáme tú kyselinu niekde úplne na kraj, keď ten plod je v strede. Takže mierime hlavne na ten plod, kde sa samozrejme aj zdržiava najviac včiel. Takže ešte poslednú vec, ktorú by som vám chcel povedať v súvislosti s liečením, a to už by sme mohli povedať, že to je tak vo všeobecnosti pri liečení proti varoáze, je, že podľa mňa je dobré si tých klieštikov popočítať, pretože vieme vďaka tomu, jednak popočítať, ale takisto aj zaznamenať si údaje. A z týchto údajov vieme vyčítať niektoré veci. Napríklad u mňa to bolo to, že keď som začal izolovať matky, tak veľmi som výrazne videl ten rozdiel, keď som liečil včelstvo, ktoré bolo zaizolované a potom, keď som liečil včelstvo, ktoré nebolo zaizolované. Mal som jeden taký rok, keď 4 včelstva som mal zaizolované, jedno včelstvo som nemal a úplne krásne to tam bolo vidieť, že
Tam, kde už bola matka zaizolovaná, kde nebol plod, tak tam tie kleštíky padali z tých včiel a vo včelstve, ktoré zaizolované nebolo, kde ešte bol plod, tak naozaj tam tí klieštíci popadali do 5. Do 5 kusov, kdežto pri iných včelstvách, ktoré boli zaizolované, tak tam boli počty 50 až 100 kusov. Takže to je taký jeden z príkladov, ktorý vám povie, že aha, naozaj tá izolácia matky má vplyv a vlastne tá prítomnosť plodu pri liečení má obrovský vplyv. Tiež som tam videl veci, ako napríklad, keď som ešte liečil vo februári pokapom kyseliny šavelovej, kde v prvých dňoch po aplikácii nepopadal takmer žiaden klieštik, možno jeden, dvaja. A potom až na možno 15. 16. deň, skrátka už dlhšiu dobu po aplikácii, zrazu spadlo 18, 30 kusov a vtedy som si uvedomil, že tie kleštiky už dávno boli mŕtvé, len vtedy, keď popadali, tak bol taký prvý jemný prelet jarný a vtedy aj včielky trošku aj si začali čistiť ten úl a vtedy to bolo vidno, hej, že tie kleštiky nepopadali zo včiel, ale tie kleštiky už dávno boli mŕtvé niekde, len včielky ich očistili. Takže aj takéto veci som vďaka tomu, že som si to monitoroval a počítal tých klieštikov, tak som vedel zistiť, čo sa vo včelstve deje. Samozrejme, keď už máte viacej včelstiev a tých klieštikov je veľa, tak človeku sa nechce to počítať, to už je masakér fakt. Ale tiež je dobré aspoň to 1-2 včelstva si popočítať. Máme nejakú predstavu o tom, že aha, asi toľko klieštíkov je 500 kusov. A keď už to potom vidíme na iných včelstvách a vidíme, že aha, dobre, tak tu je trošku menej, tak vieme, že to je pod 500 kusov. Takže aj takýmto spôsobom sa to dá získať si dobrú predstavu o tom, koľko vlastne tých klieštíkov je. Prečo to hovorím? Hovorím to pretože včelári často podceňujú tú situáciu a len sa pozrú na podložku a si povedia, aha, tak odhadom tu je možno 100 kusov. Lenže je to veľmi zradné, lebo tí klieštíkovia sú veľmi malí a zdá sa nám, že je ich tam menej, ako to vyzerá. Skrátka, naozaj je to taký očný klam a ja už som sa veľakrát takto pristihol, že som si odhadol možno 100-150 kusov a potom, keď som si povedal, že aj idem si ich popočítať, tak tam bolo 500-600 kusov. Takže preto vravím, že je dobré si tých klieštikov popočítať, aby sme získali reálnu predstavu o tom množstve. Takže asi toľko k tomu. No a poďme sa teraz pozrieť do huľov a poďme si ukázať, ako túto kyselinu aplikujem a v praxi si ukázať túto teóriu.